Já jsem rád, že tady máme paní docentku Renátu Běličovou, tak jenom velmi stručně řeknu, která působí na Ústavu literární a umělecké komunikace Filozofické fakulty Univerzity v Nitře a její příspěvek se jmenuje Příběh definice hudby jako součást příběhu definice umění. Paní docentko, prosím, máte slovo. Ďakujem pekne. Ja som si nepripravila žiadnu prezentáciu, tak dúfam, že vás nebude nudiť iba holý text čítaný. Môj učiteľ, muzikolog Jiří Fukač, vydal v roku 1989 knihu Mýtus a skutečnosť hudby. Je to text, na prvý pohľad, už podľa titulu, formulovaný veľkoryso. Vďaka veľkej miere vtipu a pre autora typickej nonšalancie pôsobí ľahko až popularizačne. Nastolil však nielen pre muzikológiu, ale myslím, že najmä pre hudobnú filozofiu, a teda aj hudobnú estetiku, zásadné témy, ktoré vykondenzoval z vtedajšej najaktuálnejšej celosvetovej muzikologickej spisby. Táto kniha má už skoro 30 rokov, no dovolím si tvrdiť, že málo ktorá z na tú dobu u nás revolučných myšlienok sa dožila toho, aby sa stala vážne mienenou vedeckou témou slovenských, možno i českých muzikologov. Muzikológia ako celok priebežne aktualizuje svoje koncepty, občas sa objavia aj snahy o radikálnu aktualizáciu. Napríklad už v roku 1984 navrhoval Oskar Elšek novo štruktúrovanie hudobnej vedy ako reakciu na novú situáciu nielen v odbore, ale hlavne, samozrejme, v hudobnom živote samom. Nie je potrebné uvádzať tu jeho návrhy. Stačí spomenúť, že uvažuje o potrebe dvoch rovnocenných bádateľských odvetví, potrebe tzv. Europomuzikológie, výskumu európskej umelej hudby a jej pendanta etnomuzikológie. Dôvod, prečo spomínam túto, mimochodom tiež už 30-ročnú, vôľu k systematickému riešeniu aktualizácie vo vnútri muzikológie, je vyjadrená v téme môjho príspevku. Aktualizácie muzikologického bádania sa, napriek spomínaným iniciatívam, dodnes riešia skôr rozširovaním jeho hraníc smerom k externému vedeckému prostrediu novými a netradičnými interdisciplinárnymi vzťahmi. Systematické disciplíny, hudobná teória, hudobná estetika a hlavne hudobná filozofia u nás reagujú na aktuálne zmeny menej pružne. Hudobno-teoretický diskurs má stále pevné korene v archaickom koncepte hudby 19. storočia a hudobná estetika zostáva v jeho epistemologickom rámci ako zovšeobecňujúca nadstavba. Svoje interpretácie totiž vyvodzuje z hudobno-teoretických analýz. Prirodzene tak zotrváva v terminologickom zajatí archaických pojmov a ich archaických významov, ktoré zostávajú referenčným rámcom estetických súdov. Krátka poznámka k tomu, prečo označujem tradičný umenovedný koncept hudby ako archaický. Muzikológia totiž temer vôbec nereaguje na zmeny vo všeobecnom umenovednom bádaní. Neprijala ani problematiku definície umenia ako niečo, čo by sa aj jej týkalo. Len krátko pár príkladov. Akademickú muzikológiu nezasiahla poststrukturalistická decentralizácia. Ani formy dekonštruktivizmu, z ktorých by pre tradičný koncept hudby bola asi najinšpiratívnejšia Barthová Smrť autora a jej implikácia v podobe významu poslucháča a počúvania. Muzikológia ignoruje aj Lyotardov Koniec veľkých príbehov, teda príbehov obsahujúcich či potvrdzujúcich teleologický imperatív. Práve v koncepte hudby ako umenia je v celej svojej sile
teleologický princíp prítomný. Situáciu u nás teda zatiaľ charakterizuje muzikologický diskurs s dominantným umenovedným konceptom hudby, a to i napriek všeobecnému konsenzu prijatia plurálnej formy predmetu bádania – hudieb. To prijatie plurality hudieb u nás zatiaľ nebolo deklaratívne. Je však už súčasťou slovenského muzikologického naratívu aspoň formálne, nie však metodologicky. Hudobná sociológia, ktorá tézu existencie hudieb iniciovala a úspešne obhájila už začiatkom 80. rokov, Musics, hudbie, množné číslo, začiatkom 80. rokov, pravdepodobne nemala dostatok razancie a možno ani dôvery ďalších hudobnovedných oblastí, pretože nenasledovali konzekvencie v podobe metodologických, teda ani hudobno-teoretických a terminologických aktualizácií. Hudobná sociológia predbehla aj hudobnú filozofiu, konceptuálne nepripravenú prijať karnapovský princíp tolerancie, či skôr zmieriť sa s ním a uvažovať o možných hodnotovo rovnocenných alternatívnych konceptoch hudby, to jest uvažovať o hodnotovo rovnocenných alternatívnych ontológiách hudby. Myslím, že len jediná vedecká oblasť muzikológie sa vo vzťahu k tradícii dôsledne emancipovala a systematickými krokmi adoptovala do svojej metodológie túto plurálnu realitu hudobných kultúr – etnomuzikológia. Tá má aj v rámci taxonómie špecifickú pozíciu. Interdisciplinarita tu už v nomenklatúre má nápodobu spojenia dvoch rovnocenných konceptov, pojmov, bez a priornej dominancie klasickej muzikológie. Tradičná nomenklatúra je naopak postavená na adjektívne vyjadrenom type bádania. Hudobná psychológia, hudobná sociológia, hudobná akustika, hudobná historiografia, hudobná estetika a tak ďalej. Táto nomenklatúra totiž prijala alebo vyjadruje muzikológiu ako nadradené vedné pole, dosiaľ konceptuálne postavené na klasickej európskej ontológii hudby, karnapovsky povedané, ontológii metafyzickej. Etnomuzikológia sa v tejto emancipovanej podobe stala kompetentným hovorcom globalizovanej hudobnej kultúry, čím legitímne obohatila epistemologický rámec tradičného hudobnovedného diskurzu. Treba zdôrazniť, že obohatila. Tradičné aspekty výskumných otázok muzikológie sa nezmenili. Etnomuzikológia si získala rešpekt tým, že svoj pôvodný vedecký záujem, folkloristiku, dokázala rozšíriť smerom k výskumom hudby ako kultúrneho fenoménu v antropologickom zmysle, teda mimo úzko umenovedný kontext. Môžeme sa domnievať, že práve vďaka etnomuzikológii dnes poznáme disciplíny, akými sú napríklad sociomuzikológia, choreomuzikológia, no, samozrejme, už tu spomínaná veľká oblasť kognitívnej muzikológie, a to s biomuzikológiou, neuromuzikológiou, či zoomuzikológiou a tak ďalej. Sú to celkom nové, dosiaľ neetablované odvetvia, ktoré sú stále vo fáze hľadania vlastnej identity, budovanej však už mimo rámec systematickej muzikológie a jej umenovedných predpokladov či východisk. Problematike definície hudby k otázkam hudobnej filozofie sa vrátim krátko odbočkou cez hudobnú teóriu. Prečo pokladám za dôležitú hudobnú teóriu v tomto širšom filozofickom kontexte? Pretože práve hudobno-teoretická reflexia hudby vytvára rámec, akým sa o hudbe, o hudbách, kompetentne hovorí. Hudobná estetika totiž môže reflektovať hudbu kompetentne len na základe jej analýzy.
Kompetentná interpretácia totiž nastupuje až po identifikácii a pomenovaní empirických faktov, teda až po reálne uskutočnenej analýze. Či už sa to hudobníkom páči alebo nie, tiež som hudobník, pôvodne praktická hudobnička, takže hovorím zasvetene, nepáči sa to. Či už sa im to teda páči alebo nie, akékoľvek verbálne výpovede o konkrétnej hudbe, ktoré nie sú opreté o jej reálne poznanie, teda o jej analýzu, môžu byť len nezáväznými, principiálne subjektívnymi výpovediami bez korektnej argumentácie, teda publicistickými alebo popularizačnými textami, v horšom prípade dojmológiami. Pohľad do českých i slovenských žurnálov vyjadrujúcich sa k hudobnej kultúre toto tvrdenie potvrdzuje. Korektné interpretácie hudobných prejavov sú zastúpené naozaj len minimálne, ak vôbec. Mnohé z textov si dokonca úprimne nárokujú výhradu ich individuálnej platnosti, čo iste je to cnosť, ak sa autor priznáva k vysloveniu osobného názoru, samozrejme, no nemalo by to znamenať, že sa autor cíti byť oprávnený len na základe týchto osobných názorov generalizovať. A práve to sa deje. Takže kompetentná interpretácia hudby nastupuje až po identifikácii a pomenovaní empirických faktov, ktoré nám ponúka hudba. Inými slovami, ako som už povedala, po reálne uskutočnenej analýze. Tradičnému muzikologovi postačuje partitúra, estetik by mal počuť konkrétnu realizáciu, teda performovaný hudobný prejav v reálnej performačnej situácii. Ak by tu boli prítomní profesionálni hudobníci, praktickí hudobníci, asi by sa zháčili a prestali by ma počúvať. Ich skúsenosť je totiž taká, že hudobná teória je užitočná len v jednom jedinom prípade. Ak sa vyjadruje k hudbe, ktorá sa vzťahuje ku klasicko-romantickej tradícii, respektíve k hudbe, ktorá má k tejto tradícii nejaký vzťah, pozitívny alebo negatívny. I keď je toto ich presvedčenie intuitívne, majú pravdu. Pojmový aparát hudobnej teórie dokáže identifikovať len prítomnosť alebo neprítomnosť klasicko-romantických idiomov vo vzťahu k materiálu, vyjadrovacím prostriedkom či k forme konkrétnej hudby. Čo však s hudobnými prejavmi, ktoré s touto tradíciou nesúvisia, respektíve, ak je ich súvislosť s ňou len zdanlivá? Čo s hudbou, ktorá na prvý pohľad podlieha klasicko-romantickej kompozičnej praxi, no pokusy interpretovať ju na základe analýzy realizovanej klasicko-romantickým inštrumentárom nezodpovedajú profesionálnej hudobnej realite a ani praxi. Táto hudba síce môže využívať tonálne jednotky bez problémov, teoreticky identifikovateľné, no rozhodne to nie je prípad tonálnej hudby v klasickom zmysle. Záplava banálnych klasických hudobných štruktúr na úrovni mikrotektoniky môže byť metúca, pretože logika väčších štruktúr, makrotektonika, tomu môže odporovať a poukazovať na potrebu odlišného prístupu. To je možno niečo podobné, ako hovoril prvý rečník o novom vzhliadaní sa v kráse. O tomto hovorím v súvislosti s hudbou. Komplexné štruktúry klasickej tonálnej hudby sa v hudbe nového typu stávajú prvkami, iba elementami. Prvkami nižšieho rádu, napríklad finálny typ kadencie nemožno v takejto hudbe chápať ako sled, subdominanty, dominanty a toniky. Nech je tento postup akokoľvek komplexný, tu, v tejto novej hudbe, sa stáva len prvkom vyššej štruktúry, floskulou, jazykovedci by povedali frazeologickou jednotkou. A tu uvažovať o prvkoch, z ktorých sa skladá frazeologizmus, nemá zmysel. Využitie klasického analytického postupu prináša jemu vlastné logické výsledky,
konzekventne spojené s esteticky a teda hodnotovo kontaminovanými významami hudobných štruktúr. Cieľ tradičnej analýzy môže byť pri odlišnom type hudby, teda klamný. V dôsledku takejto metodologickej skrumáže sa mnoho súčasnej hudby teoreticky a hudobnofilozoficky radšej ignoruje. Tak sa vytráca reflexia súčasnej hudby a preto neodráža ani realitu, či už kompozičnú, ani performačnú, ani recepčnú. Hudobno-teoretický diskurs je vybudovaný na ontológii hudby, v ktorej má hudobné dielo metafyzickú povahu. Existuje na jednej strane ako udalosť, ale existuje aj v mnohých performačných variantoch. Tiež má podobu partitúry, ktorá umožňuje prístup k hudobnému dielu, zaznamenáva jeho podobu. Každé z týchto tvrdení, čo som teraz vyslovila, môže samozrejme končiť aj otáznikom, v závislosti od toho, aké je ideové východisko hudobného filozofa, ktorý ich formuluje. Nie je to teda jednoduchá ontologická situácia, no v uvedenom chápaní umožňuje bezproblémovú hudobno-teoretickú reflexiu základných aspektov hudobného diela na základe jeho záznamu v partitúre. Čiže tá funkčnosť je vo vzťahu k istej hudbe je aj v tej ontológii zrejmá. Istú komplikáciu do tohto systému vniesla popkultúra. Ako však ukázal výskum, reálne má odlišné len dimenzie estetičná, nie hudobnej štylistiky. Estetický diskurs vybudovaný okolo popkultúry, ktorý vychádza z klasickej teórie, teda z tzv. Zákonitostí harmonie, zákonitosti hudobných foriem, však prijíma automaticky aj ich klasické významy, logicky späté s estetickými a etickými hodnotami vyjadrenými kategóriami vysokého a nízkeho. Je teda zrejmé, že neexistencia viacerých metodologických rámcov je hlavným dôvodom vylúčenia celej masy hudby zo seriózneho hudobnovedného diskurzu, čo vytvára okolo hudobnej estetiky podozrivú konzervatívnu atmosféru. Definovať túto masu ignorovanej hudby je veľmi ťažké. Nejde totiž len o popkultúru, ale i tzv. Postmodernistickú hudobnú produkciu. Na teraz nezáleží na tom, ako ju vymedzíme. To je celkom iná otázka. Jednoducho, existujúcimi prostriedkami nedokážeme spoľahlivo a ani korektne vyjadriť diferencie, ktoré vychádzajú z iného než hudobno-teoretického aspektu hudby. Tieto diferencie sú totiž oveľa hlbšie, zásadnejšie, týkajú sa ontologického statusu rôznych hudieb. Zásadné hudobno-filozofické texty používajú pojmy Ontology of Music a Ontology of Musical Works, hovorím ich v angličtine, pretože u nás takýto diskurs v podstate nie je, takže v origináli, tak ako sa používa. Čiže tak ontológia hudby ako ontológia hudobného diela sa používajú zástupne, nerozlišujú sa ako samostatné kategórie. Týka sa to akademicky etablovaných hudobno-filozofických prác autorov Petra Kajviho, Geroda Levinsona, Juliana Doda, Arona Ridleyho, ale rovnaký prístup nájdeme aj u hudobne nešpecializovaných filozofov, akým je napríklad James O. Young. Dôvod tohto nerozlíšenia spočíva v tom, že kategória hudobného diela sama je ontologicky komplikovaná vzťahom diela k jeho performancii, k jeho performačným variantám, k jeho zápisu, ale navyše je ontologicky zložitý aj vzťah hudobného diela k aktu jeho vzniku či vznikania. Skladateľ dielo skomponuje alebo ho objaví vo zvukovom materiáli, ako sochár vidí budúci tvar v kuse odlomeného mramoru. Niektorí autori uvažujú aj o ďalších ontologických kategóriách. Ontology of listening, Ontology of the Auditory,
Ontology of Listening and Voice a tak ďalej. Ako napríklad Don Ide vo svojej práci The Phenomenologies of Sound, množné číslo, fenomenológie zvuku. V zásade sa však stále zotrváva v europocentricky typickom nerozlišovaní hudby ako fenoménu a hudobnej entity, a hudobného diela ako entity. K takejto diferencii definitívne dospela až etnomuzikológia, keď sa zbavila axiomatického konceptu hudby ako exkluzívnej aktivity spätej s tvorbou konkrétneho diela. Toto konceptuálne narušenie bolo dôsledkom zásadného poznania, že hudba vo fenomenologickom zmysle nie je kultúrnou univerzáliou, pretože existuje mnoho kultúr, ktoré nič také ako fenomén hudby nepoznajú. To, čo sa dá považovať reálne za univerzálny transkultúrny fenomén, je jeho činnostné vyjadrenie. To znamená musicking, čiže robenie hudby. Aktivita. To je univerzáliou. Až toto poznanie legitimizovalo nezvyčajné a v európskej muzikologickej tradícii málo reflektované podoby nedielovej hudby, hudby bez zápisu, hudby bez pevného tvaru. I keď je známa táto nedielová hudba aj v európskej historiografii a folkloristike, je celkom možné, že práve adoptovanie činnostnej podoby pojmu robenia hudby hudobnou teóriou by pomohlo vytvoriť nový teoretický rámec pre také hudobné prejavy, ktoré nemožno adekvátne uchopiť existujúcim teoretickým systémom odvodeným alebo naviazaným na dielovú hudbu. Tendenciu k otvorenosti hudby, otvorenosti v materiáli vo forme, spoznala európska či euroamerická kultúra už v performanciách Johna Cagea, alebo ako kompozičný princíp je otvorenosť vlastná aj hudobnému minimalizmu. Isté tendencie k otvorenosti sú nepochybne prítomné aj v popkultúre. Indíciou môže byť nielen fade-out na konci prevažnej väčšiny piesní, definitívne ho odhaluje tanečná scéna. Prípad jazzu je špecifický. Z hľadiska ontológie niet pochyb, že tu sme v ríši činnostného princípu mimo hudobného diela. No nedá mi nespomenúť, musíme spomenúť, novú komplikáciu, a to existenciu nahrávok konkrétnych performancií a improvizácií jazzových. Ich záznamy sú totiž považované za diela. Aj z tohto vidno, ako je ťažké v európskom kultúrnom rámci emancipovať sa od konceptu hudby ako exkluzívnej činnosti, ktoré výsledkom je, alebo by malo byť, umelecké dielo. Blížim sa k záveru. Zmienila som len zo pár príkladov, ktoré ilustrujú povahu základného problému definície hudby, problému jej ontológii. Filozof James Young považuje tento dramatický hudobno-ontologický diskurs, aký sa v západnom svete rozvinul, za filozofický pseudoproblém. Ak totiž nemáme k dispozícii aletickú bázu, teda ak sa pohybujeme v ríši plurality pravd, máme jedinú možnosť zvoliť pragmatické dôvody na voľbu tej či onej ontológie. Vo sfére hudby sú pragmatickými dôvodmi tie, ktoré súvisia s používaním hudby, so spôsobmi jej konzumu, teda inými slovami, s modusmi jej počúvania. Recepčný prístup k hudbe má teda opodstatnenie nielen ako jedna z tradičných estetických teórií, ale najmä ako rozumný spôsob, ako pristupovať k diferenciám vo vnútri bohatého spektra hudieb v hudobných kultúrach. V našej filozofii ani v muzikológii nie je tradícia ontologického spytovania slovenskej a českej. Nepestuje sa tu hudobná filozofia, v rámci ktorej by si hudobníci zvykli na zmysel odhaľovania diferencií rôznych konceptov hudby. Tento zmysel by sa im logicky naviazal na sociokultúrnu realitu.
Hudobno-filozofické spytovanie by tak nemalo len akademický význam, ale mohlo by byť relevantné napríklad v inštitucionalizovaných sférach hudobného života, v manažerskej sfére kultúry, v publicistike i školstve. Len jeden príklad na záver. Profesionálne vzdelaní hudobníci u nás si dosiaľ nezvykli na profesionálnu dôstojnosť pre nás zvláštneho, no ontologicky archetypálneho robenia hudby a jednej jeho formy hudobnej improvizácie. Hudobné školstvo ignoruje kvality improvizovaného muzicírovania a prehliada význam jeho profesionálneho kultivovania pre kvalitu hudobnej kultúry, vrátane popkultúry. Vážnejší problém potom nastáva, ak takéto výkony vykazujú mimoriadne kvality, umelecké kvality. Nemáme totiž spôsob, akým o nich kompetentne hovoriť, a v tomto prípade nemusí ísť o neschopnosť vidieť kvalitu v nezvyčajnej podobe, ale skôr o nevôľu či obavu z diskurzu, ktorý nemá vhodný epistemologický rámec. Ďakujem pekne.